opäť budem apelovať na tých, ktorí sa modlia k Márii, ktorí majú rôzne, veľa ľudí má žiada o priateľstvo, čo máte na profilovkách obrázku podobu Márie, alebo tam dávate nejaké príspevky, že sa tam modlíte k Márii, Medžugorje, toto, toto, toto. Ja chcem vás varovať. Keď sa budete modliť k Márii, budete uctievať Máriu. Ježiš sa k vám neprizná. Boh Otec sa k vám neprizná. Mária bola človekom ako my. Narodila sa tiež v dedičnom hriechu. Tiež mala dedičný hriech. Ona bola človekom ako my. Nikdy Bohom nebola. A ona, Boh si ju len použil. Použil si, ako si používa kdekoho. Ako si používa napríklad mňa na nahrávanie týchto videí. Ako si používa Božích služobníkov. Ju si použil. Na to, aby porodila Ježiša. Aby dala Bohu ľudskú podstatu. Ona dokonca není ani bohorodička, lebo Ježiš Bohom bol. Bol. Boh, proste Ježiš bol. Na počiatku bolo slovo a to slovo bolo Boha a to slovo bolo Boh. Boh, Ježiš bol pri stvorení sveta. Ona podala len ľudskú podstatu. Maria bola zbavená hriechu, keď prišiel za ňou anjel a povedal jej, milosťou si obdarená. V tej chvíli bola zbavená hriechu. A keď o nej hovorí, že blahoslaviť ťa budú všetky národy, to neznamená, že ťa budú uctievať. Ale že ťa blahoslavený v grečine znamená šťastný. Takže budú ju nazývať šťastnou. Ale nie, že ju budú uctievať. To veľmi pokrivené učenie. Pozor na to. Keď sa Ježiš narodil v evanjelii, máte, že prišli traja mudrci a prišli sa mu pokloniť. Jemu, Ježišovi. Nikde tam nie je napísané, že prišli sa pokloniť jej, Márii. Pozrite sa do evanjelií. Prišli sa mu pokloniť. Mu, to znamená Ježišovi. Mu. A nie Márii. Vlastne máte aj, keď pôjdem pokračovať ďalej, Ježiš mal súrodencov, mal bratov a sestry. Máte to na x miestach, dala som to do popisku. Ježiš a jeho rodina, súrodenci. Ježiš bol prvorodený syn, je to napísané prvorodený, ale Maria mala ďalšie deti s Jozefom. Normálne mal Ježiš súrodencov, ktorí zo začiatku do konca ešte boli proti Ježišovi. Si mysleli, že sa zbláznil. To máte v evanjeliu. Že jo, keď prišli s mamkou, s Máriou proste a hľadali ho. Tam sú v popisku, sú, takže vlastne Maria Pána už neostala po porode. Ona bola normálne, žila ďalej proste, ako bežne, len si ju Boh použil. Bola to úžasná žena, preto si ju vybral, áno. Ale my ju nemáme, máme si ju ctiť, ale nemáme ju uctievať. Ja som si urobila nejaké poznámky, aby som nič nevynechala. Posledná zmienka o Márii je na deň letníc v skutkoch 2. kapitole, keď boli v hornej dvorane, keď čakalo 120 ľudí na Ducha Svätého a na primluvcu, na parakléta. Takže ona bola, posledná zmienka o Márii je tam a už nikde inde sa o nej nepíše. Mária nebola na nebo vzatá, ako to tvrdí, to v roku okolo roku 1950 to vyhlásil pápež, že Mária bola na nebo vzatá. Nebola na nebo vzatá. Sú dva hroby Márie. Jeden je, myslím, že v Efeze a druhý, teraz neviem, v Jeruzaleme. Asi neviem, ale by som nekecala. Hej, takže pravdepodobne ten efeský je ten jej pravý hrob. Ale ona nebola na nebo vzatá. Nikde sa o tom Biblii nepíše. Len to vyhlásil pápež kolem roku 1950. Rozumiete, toto sú tradície, ktoré proste Boh je proti tradíciám. To nikde v Biblii nie je. Ďalej, chcem povedať, tie zjavenia, čo sú v Medžugorji, vo Fatime, na Slovensku, ja viem, že sa opakujem, ale proste zrejme to potrebujete stále počuť. A tieto zjavenia, mám plno takýchto už viac takových videí nahratých, sú falošné, sú priamo z pekla. Pretože čo? Lebo Božie slovo hovorí, že diabol sa vydáva za anjela svetla. Diabol sa zjavil, akože je to Mária. Akože v jej podobe. Áno, v jej podobe, neviem, či tak to vyzeralo, ale ako sa vydáva za Máriu. A diabol sa vydáva za Máriu. On sa zjavil ako anjel svetla, aby svádzal ľudí. Aby ľudia boli oklamaní a aby neuctievali
len Boha, ale i Máriu. Oni aj zázraky, áno, aj diabol dokáže konať zázraky. A tým práve, že boli tam nejaké zázraky uzdravenia. To neboli zázraky uzdravenia, že by to vykonala Mária alebo Ježiš. To boli zázraky uzdravenia, proste, ktoré vlastne ako vykonal diabol, aby tým ľudí zmiatol, aby tým oklamal. Máte to jasne. Nikde proste absolútne nezmysli. Pozor na to. Diabol zváza ľudí, klame. On napodobuje Boha. Uvedomte si to. Fakt, naozaj. Ja vám chcem na dobre. Ja vám to hovorím s láskou. Ja mám rada proste ľudí katolíkov. Mám rada. Ale idem proti tomu systému. Proti tomu systému katolíckému. Proti tej inštitúcii. Je to neviestka zo 17. kapitoly zo zjavenia. Neviestka. Pozor na to. Celý, máte to tam napísané, celý svet s úžasom išiel za tou neviestkou. Vy to vidíte sami, jak ľudia s úžasom idú do Vatikánu. A prečo? Tam není Boh, nikto. Máme ísť do Jeruzalema, tam, do Božieho miesta. Tam máme ísť. A nie do Vatikánu. Veď to sú všetko proste lži satana. Lži satana. Pápež nie je nástupca Krista na zemi. Žiadny Peter svätý, Peter apoštol, nebol nástupca Krista. Nie je to žiadny nástupca Boha, to je nezmysel vymyslený. Katolická cirkev bola založená v 2. 3. storočí Konštantínom, ktorý nebol ani veriaci, dokonca bol to vrah za svojho syna. Takže ako naozaj, to je satanov nástroj na manipuláciu ľudí. Ďalej, keď ideme očistec, to som už tiež natočila samostatné videjko, nikdy neexistuje žiadny očistec. Odpustky si vymyslela stredoveká cirkev, aby z ľudí ťahala peniaze. Proti tomu Martin Luther bojoval. Proti tomu. Jan Hus bol upálený za biblickú pravdu. Pozrite si na film Martin Luther na YouTube, keď sa vám nechce čítať históriu. Je to všetko proste podvod. Podvod, podvod. Chápete to? Satanov podvod. Ďalej, čo tu mám ešte? Pozor na to. Jediný prostredník, ako niekto mi tam napísal minule, že Maria je prostrednica. Aký omyl, kde máš v Biblii, že Maria je prostrednica? Jediný prostredník medzi Bohom a človekom je Ježiš Kristus. Ján 14:6. Máte jasne napísané, ja som cesta a pravda. Nikto nepríde k otcovi, keď nejde cezo mňa. Ja som tie dvere do ovčinca, dochádza cezo mňa. Ja proste, nie ja, ako Ježiš to povedal o sebe, aby sa si nemohol, že ja. Ježiš to povedal o sebe. Ja som cesta, pravda a život. A máte tam proste, jediný prostredník je Ježiš. Ježiš bol jediný, ktorý prelial, ktorý sa za nás obetoval. Maria sa neobetovala. Ježiš bol jediný, ktorý prelial za nás, za naše hriechy, svoju svetu, čistú, najčistejšiu krv, ktorý sa za nás obetoval. A nemusel to urobiť, ale chcel to, preto z lásky počúval otca svojho. Z lásky k nám to urobil. On je jediný, on si zaslúži uctievanie, nie Maria. Maria je jeho mamka. I ona čaká ešte na vzkriesenie. Jej duch a duša je, áno, je v nebi, ale ona netuší, čo sa tu vôbec dole deje na tejto zemi. A jej telo stále čaká na vzkriesenie. Aj ona potrebovala spasiteľa. Máte to aj proste, aj ona ho povedala, spasiteľ môj. Prosím vás, vám pomôžem poradiť. Ja som bola tiež katolícka, hľadala som biblickú pravdu a Boh mi to ukázal. Stačí povedať, povedzte Ježišovi, príjmite ho do svojho srdca, keď ste ho neprijali. Povedzte mu Ježiš, ja verím, že si Boží syn a ja teraz ťa prosím, príď do môjho srdca a buď môjim pánom a spasiteľom. Odovzdávam ti svoj život. Prosím ťa, daj sa mi poznať a veď ma úzkou cestou. Chcem ťa následovať. Amen. Stačí takto povedať. A povedzte mu, vyučuj ma. Zober Bibliu Božie slovo. Je to dopis pre teba od Boha, Otca, aby si vedel, aká je pravda. V Biblii je jediná pravda. Zabudni na tradície. Zabudni na tradície. Bo tradície nenávidí. To sú len ľudské výmysly. Ľudské výmysly v Biblii, to máte tiež napísané. Že budem parafrázovať, že dali prednosť pred Božím slovom, pred Božím zákonom, dali prednosť ľudským tradíciám. Niekde tam je to napísané, teraz sa mi na to nespomeniem. Pozor na to.
čítajte Božie slovo, neverte tradíciám, čo po stáročia počúvate v nejakých náboženstvách. Neverte tomu, ja vás prosím, ja vás žiadam, Boh mi to moc kladie na srdce. Nemodlite sa k Marii, neúctievajte ju, nie je to Maria. Nie je to žiadna Maria, je to modla. Sama modla. To sú len diabol, má z toho radosť. On sa teší, keď to robíte, pretože vie diabol, že pôjdete s ním do pekla. Keď sa budete modliť Marii, budete úctievať Mariu, pôjdete do pekla. Ja vás varujem. Potom, keď raz prídete pred Božiu tvár a Boh vám povie, že prečo ste sa modlili k mojej mamke a vy poviete, tak lebo tradícia, alebo tak toto. Nie, a on povie, ale ja sa vám dal svoje slovo. Máte Božie slovo odo mňa, máte dopis, aby ste vedeli, kde je pravda. A vy sa nemôžete vyhovárať. Ja vás teraz varujem. A keď poviete, nikto nás nevaroval, ja vás teraz varujem. Prosím vás, žiadam vás. Mne by to bolo jedno, ako by ste skončili. Ja vás nepoznám. Plno vás ľudí tu nepoznám. Ja si môžem povedať, že je mi to jedno. Tak skončíte v pekle, skončíte. Ale není mi to jedno, lebo vidím, že miluje. Vidím, že hľadáte, že veríte v Boha. A vidím, že... Ale idete špatnou cestou. A preto ja vás chcem proste poprosiť. Žiadam vás. Choďte to správnou cestou. Choďte len do Božieho slova. A povedzte Bohu, Bože, vyučuj ma v pravde a v múdrosti pravým poznaním Teba. Bože, tu mám Tvoje slovo, idem do Tvojho slova a prosím ťa, keď prijmete Ježiša, už budete mať Ducha Svätého v sebe. A čítajte a Boh ti to ukáže. I mne tak to ukázal. I tak to mne pravdu ukázal. Tie som išla zlou cestou a ukázal mi Bože. Jedno videjko niekde som tiež tak videla na YouTube ohľadem toho modlenia k Marii a potom som začala skúmať písma. Začala som študovať Bibliu, začala som skúmať a tam a je to tak a Boh mi to ukazoval, zjavoval. Všetko proste. Tak ja ťa žiadam, ja ťa prosím, choď do Božieho slova, príjmi Ježiša do srdiečka. Nemodli sa k Marii, lebo naozaj skončíš v pekle. Keď sa budeš modliť k Marii, diabol má z toho radosť. Ja už niekoľko videí mám o tom natočených, môžete sa pozerať spätne tam o rôznych, ale teraz takto zhrňam do jednoho všetkého toto, čo chcela som povedať, lebo Duch Svätý ma púdi, aby som to opäť nahrala a opäť pritakala, že pozor na to, naozaj, priatelia.